K osobnej asistencii som sa dostal cez môjho dobrého priateľa, ktorý bol zároveň Matúšovým asistentom. Ukázal mi vlastne jeden deň s ním a zaujalo ma to a začal som s Matúšom potom pracovať. Spočiatku je to naozaj taká veľká zodpovednosť, lebo keď tlačíte ten vozík, tak cítite, že máte vlastne v rukách život toho človeka, ale postupom sa to takým spôsobom zautomatizuje tie činnosti až do takých rutín a už v podstate len vzniká to priateľstvo a to ťažké z toho tak opadne po čase. Najmä tá cesta k sebe bola tá jazyková bariéra, vlastne to trošku, dá sa povedať, brzdí, ale u mňa to trvalo len 2-3 týždne a už potom už viem, akým spôsobom Matúš artikuluje a potom už v podstate je to takmer bez problémov. A emocionálne si myslím, že sme si sadli veľmi rýchlo. Určite som si nebol vedomý toho, že je to tak kľúčové a tak dôležité pre týchto ľudí. Že sa to vlastne stáva tým hlavným aspektom ich vstupu do spoločnosti a ich začlenenia, efektívneho začlenenia medzi nás ostatných. Má to trošku dlhší súvis. Vlastne ja osobne som absolvoval putnickú trasu v Španielsku, Svetojakubskú cestu alebo Camino de Santiago. A hneď potom som vlastne po tom lete začal s Matúšom pracovať a hovoril som mu o tejto púti a jeho to veľmi zaujalo. A vravel, že raz jedného dňa, keby to bolo možné, tak že by rád niečo podobné absolvoval. Takže už to tam v podstate začínalo sa črtať, ale nevedel som, ako by to bolo vôbec možné zrealizovať pre Matúša. A potom sme stretli túto paradoxne na hlavnej ulici pri katedrále jednu svetojakubskú pútničku, ktorá sa chystala vydať na slovenský úsek, lebo už aj slovenská trasa je vlastne celá preznačená. Práve začína v Košiciach pri katedrále a končí v Bratislave pred domom svätého Martina, kde sa ešte napája na Viedeň. A ona nám osobne odovzdala putnické preukazy, že chlapci, vydajte sa na túto cestu. A tam už som cítil, vlastne aj z tej cesty som to poznal, že keď príde nejaké také znamenie, že už potom bez ohľadu na to, aké budú prekážky, tak sa to dá zrealizovať. A spočiatku sme napísali vlastne na sociálnu sieť, či komunita ZTP o tom niečo vie, vlastne komunita zdravotne postihnutých, či o tom niekto niečo vie, či by sa dalo niečo podobné zrealizovať. A práve pani poslankyňa vtedajšia Silvia Šazad nám dala, v podstate nás odkázala na jednu spoločnosť, občianske združenie Assist Tour, a zistili sme, že oni naozaj majú terénny vozík, takže ozvali sme sa im, povedali, že by to bolo realizovateľné a vďaka tomu sme mali možnosť absolvovať krátku časť tejto trasy, práve tú najznámejšiu možnosť Košic do Levoče. A sme tu! Bolo to niečo vzácne a neopísateľné a až ťažko to slovami opísať. Osobná asistencia sú moje ruky aj moje nohy. Myslím, že je to áno taký ideálny vzor toho, že aj keď sú prekážky veľké, tak tá asistencia to dokáže vždy prekonať a umožniť tým ľuďom, v podstate Matúš je prvý na Slovensku, takže dokáže im to umožniť takmer nemožné, dá sa povedať.